Udialo sa asi to, že v pondelok prokurátor vyrukoval s nejakou piatou zmenkou, ktorá teda na prvý pohľad spochybňuje dôveryhodnosť Pavla Ruska, ale treba byť v tomto smere opatrný, pretože nikto zatiaľ tú piatú zmenku nevidel a ide len o akúsi kópiu a zatiaľ súd vôbec nerozhodol, či ju vlastne pripustí. Podrobnosti v samostatnom videu, ktoré nájdete v linku pod týmto videom. Čo ešte sa udialo? Udialo sa to, že vlastne už v pondelok prokurátor Šanta naznačil otázkami na Pavla Ruska, že kto je slín to a čo sú to slínoviny, že sa objavia nejaké prepisy nejakej komunikácie alebo informačno-technických prostriedkov. Odhadla to aj obhajoba a to sa nakoniec aj v stredu stalo a prokurátor Jan Šanta predložil prepisy komunikácie medzi Marianom Kočnerom a Štefanom Ágom. Súd však nerozhodol, či ich pripustí ako dôkaz, čo v laickej reči znamená, že sa na mieste nečítali a nepoznáme do tohto momentu ich obsah. Napriek tomu sa však z nejakého neznámeho dôvodu kládli otázky na obsah tejto komunikácie a tak vieme, že obsahom tejto komunikácie sú zmenky, ale Kočner s Ágom sa rozprávajú v podstate nejakých náznakoch, inotajoch a nejakých šifrovaných menách, práve tam používajú tú prezývku Slintoš, slinoviny. Čo sa ešte stalo, keď som čítal napríklad u nás diskusie pod článkami, tak sa veľa ľudí pýta na to, že prečo sa vlastne stále nerieši falšovanie, ako keby že to technické falšovanie a stále sa rozprávame len o nejakej kauze Gamatex. Tak áno, je to pravda, vlastne od pondelka sme sa rozprávali najmä o tom, že vlastne zmenky neboli nikdy zahrnuté do účtovníctva. Na to prišiel Pavol Rusko s veľmi asi smiešným vysvetlením, že niečo nie je v účtovníctve, neznamená, že to neexistuje. A on hovorí, že účtovníctvo bolo v tak zlom stave, že radšej tam nedal ani tie zmenky. A takýmito absurdnými vysvetleniami vlastne odôvodňoval, prečo tie zmenky neboli zaúčtované. Až z neho nakoniec vyšlo to, že vlastne o tých zmenkách majú vedieť len ľudia z okolia Pavla Ruska alebo ľudia, ktorí sú už dneska mŕtvi. A k tomu technickému falšovaniu ja predpokladám, že sa dostaneme na budúci týždeň alebo v ďalších dňoch hlavného pojednávania na jeseň. Ešte obžalovaní a jeho obhajcovia veľa hovorili o tom, že navrhovali niekoľko svedkov, ktorí boli odmietnutí. Môžu títo napríklad ešte vstúpiť do procesu? Lebo ako keby sa prokurátor Šanta to komentuje, takže stále sa objavujú nejakí noví svedkovia, ktorí o tom vedeli. Rusko hovorí o tom, že navrhli svedkov, ktorých im zamietli. Je toto niečo nové, čo sme sa vlastne tiež dozvedeli za tie 3 dni? Určite áno, vlastne nebolo známe verejne informácia, že údajne aj manželka, bývalá manželka Pavla Ruska, Viera Rusková, mala mať vedomosť o týchto zmenkách. S tým teda verejne aj počas výsluchu aj neskôr médiám to Pavol Rusko zopakoval. Treba si však uvedomiť, že ide o manželku Pavla Ruska, čiže bývalú manželku, čiže je otázka úmyslov, aké táto osoba má. A musím povedať, že vlastne dneska je piatok 26. júla a dneska denník Pravda zverejnil rozhovor s bezpečnostným analytikom, tak si hovorí, Milanom Žitným, ktorý tvrdí, že bol očitým svedkom dohody medzi Marianom Kočnerom a podnikateľom Silošom Pohankom o predaji pohľadávky, ktorá stála za kauzou Gamatex. Čiže nie je vôbec vylúčené to, čo hovoríš ty, že sa nám začnú objavovať nejakí ďalší svedkovia. Je však otázka, čo urobí prokurátor a či následne pripustí týchto svedkov súd. Ale najbližšie 3 dní neuvidíme. Určite nie. Najbližšie 3 dní sú vlastne svedkovia už popredvolávaní a viac menej poznáme, kto príde. To sme sa už aj tak prehúpli do toho, čo sa bude diať. Myslím, že sme povedali všetko dôležité, nové, čo sa udialo. Tak poďme teraz k tým najbližším 3 dňom. A najbližšie 3 dní budú opäť, budú podľa mňa dokonca akčnejšie asi ako predchádzajúce 3 dní, pretože pravdepodobne príde počas tých 3 dní viac svedkov, ako sme toho boli svedkami tento týždeň. A hneď v pondelok príde vypovedať Vladimír Repčík, bývalý riaditeľ televízie Markíza, a Jarmila Grujbárová, bývalá šéfka kancelárie Rady pre vysielanie a retransmisiu.
Mal by prísť vypovedať aj Frederik Klinghammer, bývalý viceprezident SIEMI, ktorý schváloval platby Kočnerovi a Agovi. Je však pravdepodobné, že on nepríde, on je cudzinec, žije dlhodobo v zahraničí a jeho výpoveď bola už celkom náročne zaistená aj počas policajného vyšetrovania. V útorok príde vypovedať Radka Döring. To je pomerne, mám taký pocit z uplynulých dní, že kľúčová svedkyňa, pretože na ňu sa obracajú výpovede iných ľudí. Napríklad Václav Míka, ktorý bol prvým generálnym riaditeľom Markízy, keď ju už naplno vlastnila CME, hovorí, že ona viedla účtovníctvo. Počas týchto výsluchov sa aj objavili otázky na metodiku účtovania rôznu, čiže ona by mohla to zodpovedať. A v útorok tiež príde, by mala prísť Silvia Vózová. Ja osobne však predpokladám, že na Slovensko nepríde, ona sa dlhodobo zdržiava v cudzine a je vlastne právny zástupca Roman Kvasnica v kauze objednávky vraždy Pavlom Ruskom. V podstate pred pár mesiacmi povedal, že ona nedôveruje v podstate tomu, že na Slovensku je štátne orgány dokážu zabezpečiť bezpečnosť. Každopádne, ak by prišla, bolo by to rozhodne vrcholom toho dňa, pretože aj Pavol Rusko, najmä teda Pavol Rusko, si ju častokrát berie do ústa vlastne. On ju napríklad obvinuje, že zle viedla účtovníctvo, čo údajne teda viedlo k tomu, že Pavol Rusko tam nedal tie zmenky a podobné. Na mnohých veciach sa odvolám na Silviu Folcovú. Odkazuje na jej dobré vzťahy s mafiou. Presne tak. Streda bude ten deň, kedy to asi bude že mediálne najhorúcejšie, pretože sú plánovaní dvaja svedkovia, a to Peter Todt, bývalý novinár, bývalý príslušník Slovenskej informačnej služby a asi aj bývalý kamarát Mariana Kočnera, ktorý pomáha momentálne polícii v jeho usvedčovaní z objednávky vraždy Jana Kuciaka a Martiny Kušnírovej. A v rámci práve tohto vyšetrovania on vypovedal pred policajtami, že Kočnerov iný kamarát alebo spolupracovník Jozef Dučák dostal od Mariana Kočnera pokyn, aby zohnal falšovateľské náčinie. Ja to jednoducho volám falšovateľské náčinie, ale teda požiadavka bola na to, aby Jozef Dučák zohnal pera, papier a tlačiareň roku výroby 2000, v ktorom chceli sfalšovať tie zmenky. A zároveň v ten deň príde vypovedať aj Jozef Dučák, pravdepodobne v reakcii presne na výpoveď Petra Tóta. A okrem toho Jozef Dučák bude zaujímavý aj z toho dôvodu, že je trestne stíhaný v kauze známe ako Technopol Series alebo Technopol 2 a bude to vlastne jeho vôbec prvé pôsobenie na takom ako keby verejnom, pred verejným auditóriom, že aj novinári sa budú sa môcť opýtať veci. Je otázka, či bude samozrejme odpovedať. Ešte asi pre všetkých tých, ktorí sa tešia, že by sa čítala tá komunikácia medzi Kočnerom a Agom. Už sme o tom písali, že sa čítať nebude. Áno, vlastne Senát rozhodol, že v tejto epizóde hlavného pojednávania, či v týchto 6 dňoch, v ktorých sa teraz nachádzame, sa určite čítať nebude. A možno sa bude čítať neskôr, pravdepodobne najskôr niekedy na jeseň alebo v septembri. Keď budú ďalšie dni hlavného pojednávania. Ale vzhľadom na tom, ako chaoticky prebieha samotný ten proces, ja predpokladám, že otázky na tú komunikáciu aj tak budú padať na rôznych svedkov. A ešte jedna vec. Objaví sa ešte za tieto 3 dni Kočner, tam tiež vieme povedať, že nie. Nie. Ale vieme, teda jeho obhajcovia prehlasujú, že má záujem zúčastniť sa toho hlavného pojednávania, takže kedy by sa mohol objaviť? To je zaujímavá otázka. On vlastne minulý týždeň teda dal súhlas na konanie v neprítomnosti, avšak už od pondelka jeho obhajca naznačoval a v útorok teda jednoznačne povedal, že Marian Kočner chce prísť, ale podmienuje to tým, že proces prebehne v ústave na výkon väzby v Bratislave, čiže laicky povedané v Justičnom paláci v Bratislave. A napriek tomu, že aj my sme o tom písali tak, že Marian Kočner niečo podmienuje, treba povedať, že súčasťou trestného spisu je nejaké odporúčanie generálneho riaditeľstva Zväzu väzenskej a justičnej stráže, že s ohľadom na bezpečnosť a nejaké organizačné dôvody by bolo vhodné ten proces s Kočnerom presunúť do Bratislavy. My zatiaľ nepoznáme odôvodnenie tohoto listu, ale to znamená, že to nie je úplne vymysel Mariana Kočnera. Každopádne z týchto troch dní zaznelo to, že
je možné, teda senát zvážuje, že naozaj tomuto návrhu zboru väzenskej a justičnej stráže vyhovie, čo by znamenalo, že proces sa na minimálne niekoľko dní presunie do Bratislavy. Bude to asi za trocha prísnejších bezpečnostných opatrení, keďže by prebiehal v ústave na výkon väzby.